Takže čaute, máme na Joker na 5.1 a vás tady pri dnešnom 28. dieli, síce z inej mapy, ale tak, čo narobíme iného, keďže už to bolo aj u ostatných opakované, že nám to nešlo presunúť a my toto s Simčom pozrel do videjka pekné. Áno, čo? A my to s Simčom pomaly kopírujeme, čo sme mali na starej mape a niečo aj nové stávame, že Simčo tuto proste práve dokončil tento baráčik. To je proste taký biedný random dom. Taký dokopy, aby to nebolo voľné miesto. Najdeme sa vyspať? No, mohli by sme, tu má prší. Nechce sa mi takéto A v dnešnom diele, že vraj budeme automatickú vypekárňu. Takú poloautomatickú vypekárňu. Ja ne, ja budem len kecať, ja sa v tom nevyznam. Hej. A tak aspoň mi pomôžeš, jole. Ja to tu mám. Na kecať nejaví. Lebo keby si to sám komentuješ, tak... Takto. A ja už som si enchantoval teraz nové veci, keďže som včera skapal netery, keď som hľadal od Blazerovi zhanal a tak som trošku skapal. Nevadí. Dobrá táto točka. Máme tu väčšinu budovšov aj na starej mope. No, sme sa akurát uvidovali pod týmito hradbami, som chcel povedať, ale to sú hory. Našli sme tu krásne miestečko. Tuto je brezový bajom. Toto je za tebou prvý dom. 5.3. sme ho staval. Aha. Vtedy sa aj bol prvý deň resetu mapy, alebo druhý. Hej, presne no. Ne, to bol druhý deň, áno. 4.3. sa resetoval mapa, sa myslím. No. Tam máme branchminy rovno. Ne, tuto je spawner na zombíkov, ktorý mám nachystaný, keď už budem mať položený na villagerov a... Do tebou. Netek, pošli od opäť. No, ide sám. Hľadom mi kobostov. Nemáš som, koľký kobostov? Hlínu mám. Jedno. Tuto mám spawner na zombíkov nachystaný už a ďalej máme nachystaný. To som len tak náhodu sme našli, keď sme kopali túto cesty sme robili a sem čo ho tu dlhšie už počúval, že tu niekde húča zombíci. No ja som tu furt hovoril, že a ja niečo keď som tu čekal, len tak som sa nudil, no tak som spoza tohoto pekného kopčíka, ktorý som už trocha zrezal a odkopal, našiel skeleton spawner tam hore. No to bolo, v strede hory bol proste skeleton. A Facebook mi pípa a ďalej som tam spravil s Roxykom, to bolo na jeho videu, sme natáčali, keď som ešte nemal svoju techniku, lebo som im pokazil externý disk. Takže som čekal v Alze mesiac a pol, kým mi ho dajú, vráca a tak som nemohol natáčať. Tuto sme spravili s Roxykom hento skeleton farmu, klasika. A Roxyk býva hneď za touto horou, no presne, Roxyk býva hneď za týmito horami, tu máme taký tunel. Tam je Nether portal, tam je ten pašerácky tunel, jak ja ho nazývam. No, pašerácky tunel k Roxykovi. To vyzerá jak, keby sa tam pašovali drogy. Hej no. Tuto máme branchminy také, ktoré budeme potom neskôršie možno dizajnovať. Však ani na starej mape som ich dohodne dizajnoval. No, to je prítočné. A ešte hoď tam automatickú farmu. Hej no, zabudol som na nich. A ja som mu zabudol, že som ju chcel vyložiť. Hej. A sme ju schválne schovali do tých hor, aby nám to zbytočne tu no, to zavádza až karadúce. Presne. A tuto pôjde ešte jedna postať, toto som natáčal vlastne tretí diel, tuším z Gameplay našej sérii. To bolo natáčané, takže to pani potočiť. No, to keď tak si kľudne zastaviť. Presne. A tak to funguje. A tuto pôjdu ešte na teklice farmy, ktoré bude možno točiť, keď nezabudnem zas. A... budeme musieť ešte vykopať tým. A tu máš tvoje, že sa tu dávajú tie zemiaky a veci. No tak to sa občas bugalo. A hej tam hore, pozri koľko. Ale tak to si mal dlhšie nechať zapaté, tú vodu. Ja som to minule stal 5 minút a stále tam boli. Tak mne to minule celé zdalo. Iba sa mi to bugalo na tých karajoch, ale tak to nerobíš. A tam sme postavili som vežičku, ktorú som dával na Facebook. A ideme teda na tú automatickú vypekárnu, lebo to tu vydržujem. Ja idem... Tu sú nedokončené cestičky. Zatiaľ zasadiť. Hej. A trošku som tu dosral. To je zvyk. Pravidelná rutina. Dosrané, či musí sa. Bez toho by to nebolo. Keď môže ísť dole? A ja si asi dosť často budem mutovať mikrofón, keďže všetci sú doma. Á, že to už každý pozná. Nedá sa nič robiť. Keď dám takto, nevyťádza. Nemám tu presný stred. To je taký divný dom. Tak
to bolo len tak navrhnuté. No však áno, my sme inak ten dom predĺžovali, takže... No. Ten domček bol úplne takto, jak je tento stĺp. Áno, po ten stĺp. Ten stĺp bol stena. Áno, no za tým stĺpom bola stena už. Tuto už bola stena. Takže ja som ho predĺžil, aby som to predchal to automaticky. Ne, hlavne čestky sme vtedy trebovali, keď sme sťahovali dom veľký. Tak, tuším 16 či toto si bude robiť. To už je na tebe všetko. Nemal som tu na starej mape inak tú automatickú utekajnu. Je, kašľať. No, nabej. Ale toto bude vozík s uhlím, tuším. Tak, z farma zasadená. Ja rozmýšľam, čo ďalšie by som postavil. No, ty robíš čo budeš postavať. Tak ty robíš takéto redstone veci a rôzne cesty a tak, ja stavam budovy. No, ty ste stavebný builder. Tak robím fotky, lebo víš ako, chcem si zachovať. Ja rozmýšľam potom, že mohli spraviť taký album. No však preto, ja mám úplne fotku, čo som prvý rád zašiel. Mohol by som vidieť taký, že album by bol dobrý pekný. Takže ste potom videli, jak to tu vypadalo na začiatku a potom aj a na teraz. konci. Tak ešte dosť málo máme toho, na to aby sme už robili. Takto. Neviem, tekvice po... Od začiatku nebol u mňa na Rekemboy. No, ako budovy som ti všetky dával, ja. Niektoré som potom začal sa hľadať. No tak hlavná budova, potom hlavná budova bola tvoja, tu sme navrhovali ešte keď sme boli na varizáckých severoch. Aha. Ježiš, to bolo starý čas. Každý tak začínal. Kočka. Nenávidím shiftovať. Vypadám si ako ultra hardcore. Inak možno bude video z ultra hardcore, pokiaľ stihneme zajtra. Možno. No práve preto hovorím možno, že neviem či stihneme. Tuto ja potrebujem odskočiť, čiže... Mal byť včera, ale to sme nemohli, ani ja, ani Joker. Jak som to tu robil? Teoreticky mohla by byť trolica. No, ja dúfam, že to bude fungovať. Tyjo, ja som si to mal najprv naukladať. Ja som bol. Takto. Zväčšíme podlahu. Au, to čo bol za mikrovak. Tak, tu dáme opry. Tu by teoreticky mala ísť trulica, takže... Takto. A niekto nespomne zvuk. Ja dúfam, že to bude fungovať. Môžem len ja improvizovať s pecami. Tročka to nepatrí. To späť dáme si takto. Tak. No, to sú tí nástroje, ktoré som si enchantoval celý den dneska, kvôli tomu, že som včera zhynul v neteri. Zhynul. Skafal jednoducho. Povedané. A došli mi hopry, takže budem musieť ešte vypáliť. Že hodlo by som mal dosť. Takže, ale treba hopry spraviť ešte. Zežral to ako veľa hoprov, či noc som nepočítal. Mal som skoro stack a nestačí mi to. Unik, tak odbočka do farem. Odbočka zase do hlavného domu. Momentálne na sebe vidíte, že nikoho, my dvaja, keďže ostatní nevidí sú pichnutí za zuriky. Pozriem si, Steam. Hrajú TF-ko? Neviem, pozriem sa. Kúpim na Steam. Typujem, že hrajú TF-ko. A toto neviem. Roxik TF-ko, Teluro TF-ko, Centric
Factorio a Wolfix TF-ko. Všetci nám to TF-ko pičia. Tak ako je to sranda, keď som donižil. Ale malo truhlic. Truhlic, no to? Trapečesky a klasická truhlica. Ja furt rozmýšľam, čo spraviť tu. Zé. Dúfam, že tých 9 prvom bude už stačiť. Poď von. Zé. Tuto, že čo spravím tuto, neviem. No, taký menší Dom sa barák. tu dom sa tu neviem. Či len cestičku a okolo toho. Cestičku, však za tým môžu ísť ešte baraky, za len tí dva veľké, ja som to Čakáme, tam je dosť plochy. No však ja som tam vyrábal. Však ja videl som. Tuto taká cestička kvetinami. Jen tam chcem ešte jeden most spraviť, to bude taký veľký. No, hodí sa ešte tam jeden bod. Ja víš, čo by som spravil? Čo? Posunul tu, ako, neviem, spravil by som, kebyže tie hradby, tak spravil by som tie hradby, ale tie vežičky by boli ako hradobné veže, chápeš? Hej no. Ale táto by taká testovacia. Už nech to držím aspoň v jednom štýle ten brezový. Skopem túto brezu, však čo, jedna breza hore dole. Tu budú musieť ísť schody, ja potrebujem natáhnuť takto kolejene do pedale. Ale mi do jedného opru všetky koleje. Ale cesu. Tu sú. Potrebujem, aby sa od tohoto štartoval MyCard. Jen tá hora sa mi zamýšľa. Obrovská. Čo rozmýšľam, jak som to tam mal. Takto. Tak by sa tu mohol točiť. Tak. Takto. Malo fungovať. Teoreticky takto by mal byť ten ovládací panel. Si začal tú brezu? Zavadila. Či potreboval som tak skorej. No sa tam ľudú, ja tam dám. Dajú tam teda. Ach, už mi dokladajú pozvánky na TeamSpeak. Čiže na TeamSpeak už mi šíbe z TeamSpeaku do pedale. Fú, tak toto je ťažká matematika pre mňa. Pusti ma. A ti nechám na teba, no. Rozmýšľam, toto by mohlo... Neviem preskúmať územie, že... Hen tam napríklad som nikdy nebol. Škoda, že je zase noc. Ale nemôžeme šťastie tak. Ježiš. Takto. Mine. Tak. Sme nespájali koledice. Jak tam vyskočiť kúvnik šopa.
Som si dal dovedať. Tak, hop. Doriť. Ach jo. Vieš čo, tí kovajnice sa mi furt spájajú, to sú potvory. Si asi... Toto. Vypadá to dosť divné bez tej podlahy na vrchu. Rozmýšľam furt, kde čo postaviť. K tomu centrikovi sa musíme priblížiť. No. To je Útok na centrika. To je strategické, ale pozície tu budeme musieť. Odnútiť, aby sa odstával. Ne. No, studia. Ale tuto je... Fúha tu. Veľa domov bude postavených, jak to vidím. Creeper za stromom. Terorista. Bang. Allah Akbar, Allah Akbar. Chlil. Mám jeden gunpowder. No je všetci svätý porádku. Pôrník, aj s týmito kovanice ty máš tu. Sieru, ty kolejnice, lebo ich dám. Ježiš. Jak sa to... Sú najdôležšie do izby. Tak to sú to. Nespojí. Ach jo. Odmýšľam, jak to spraviť. Keďže zvýšim tento jeden bok, tak by som... Creeper na streche hlavne, že je celom svetlo. Žiadna novinka. Čo spravím na tej vode? O. Teoreticky mám tuším ovládací panel. Ja sa poviem tomu centrikovi kuchni, čo to tam stáva, nejaké megalomanské, ale... No a čorty tam má. No, ja som tam bol, no, nič moc. Čo je? Čo tam má? Co si povím? Niečo zaujímavé? Oni ne. No tak ne. Keď to budeme rozostávané, ale vyzerá to epicky, bude to nejaké one. Vyzerá to aby sme ho neurazili. Máš to krásne. To bolo pozre. Hej. Tvoja. Kapa. Ja. Už len to chce. Chce krafťák. Do rohu. Chce toto do ulice. Jak ti to ide? Mám nedostatok dreva, čo si poviem. Povieš mi, že máš nedostatok dreva. Hej. Len z drevôk. Drevo, však ja som ďaleko. Nestiak, pred chvíľou som sa tu videl chodziť okolo mojho baráku. Ja sa chcem kúpiť do Roxane. Čo tam už stáva? To je len drevo. To máš oveľa bližšie. Ja som už u Roxike. Smetko. V pašeráckom tuneli. Ty vole. Ó, domček. Je creeper. Ty vole, ten od vodcov. Ja som aj odpadol do vody. Roxik tu už má. Má to ten barák jeden.
Nemá ten, čo zamiešal, čo ho dal raz na Facebook, ale dal tam úplne iný. Tam to je celkom dobré. Tiež sa mi ľúbi. A to aký je jednoduchý, ale tak zase. No práve. Cícho, nemôžeme ohovárať. Ale čo, fakt sa mi ľúbi. Tuto mi chýba aj ten drevo. Jedno drevo mi chýba, tuto brezové. Dobre, dám tam za to plank. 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 Blank. Vychádza slnko. Takto. Jeden majkár tuto. Víš čo ma napadlo, že koľkokrát sa ti už stalo, že si zistil, že ti nenatáča zvuk. Raz som to zistil. Pác. Večer sa mi dodrbal zvuk kvôli tomu, že som mal zapatú webku. Teraz ju mám vypadať. Fakt. Bev. Ale ešte, že... Že by si to teraz zistil, ale nebolo by to pekné, no. Tak by bol na hovno diel, no, tak by som ho nevydal. Musím tak. Nemám restom, páčky. Nemám. Vytvorím platnosť páček. Ty sa nikdy nestratia. Pamätáš, ak bol, ale zbieral tie paličky, kežiky. Jaj, na čo sa chytal na jednu devinu. On celé dny jel, ale... Ne, to je jedna devina, je to jedna devina, hej. Áno, na to je jedno devinu. Ja už. Čo sa chystal, po púšťach zbieral tí krežíky. Suché. Čo musím zistiť, že mám môj operačný systém. Čo? Čo zastrapíš? Tuto určite postavím most. Ty koks, to je, že aký epický most. To si ešte neviel, kamaráde. Teoreticky tam došiel ten vozík. Vozíčkar. Invoid. No, kam skočil, aby som sa nezabol. Jak zidem z tejto hory dole. Wow. Zostatky našej cesty. A, on není zapatý. No, komentuj. A funguje to? Mám tu. Funguje? Hej. Sice toto len tam buguje, ale však dobre. Ale rád, že to tam funguje, aj tak to aj predtým sa bugoval. Vypnem. Dobre, hotové farma. Čiže to je farma. Farma, čo na vode. Farma na uhe. To je jak sa zbaviť uhuja. Farma. Ja umrem tu vodou. Ukáž to. A máš tam 18 peci či koľko? Aj inak vyzerá. Než predtým? No. Teraz je to obelávací tuším peci. Tak to neviem, ale... Dobre, a skúsil si už? Hej. Zapneme prvé, druhé, s uhlím. Dole sú títo na uhlie len potom. Aha, dobre, takže iba toto? Dobre. Iba túto, keď chceš spúšťať, že na vypíkanie, tak malo by fungovať táto. Aha, dobre. Vidíš, funguje. A napriek tomu, že tam máš 9 peci. A toto vypne teda. Dobre. Nech to tu nechodí ten majkár s tým uhlím, akože ešte tam síce uhlenie není. Poď tam, tuto to ukončíme pekne. Takto. Pozadie naše. Počkaj, otočíme. Tak, majte sa, lajkujte, odoberajte, komentujte a čaute, na budúce. Už.